Takže čaute, čaute. Zase sme tu pri ďalšom videu. A tento momentálne skin, to bol ešte z Halloweenu, ktorý už práve prešiel, takže mohli by sme si zmeniť skin a nájdeme si voľaký náves. A tentokrát by som chcel, že prejsť voľakých 800 km, tak uvidíme, kam pôjdeme, kde to bude pre nás najvýhodnejšie. A uvidíme, čo si nájdeme. Takže v prvom rade by sme išli do servisu, zmeníme si skin a potom budeme hľadať tovar. Takže ideme rovno do štátu. Dobre, teraz sme v hre, naštartujeme si. Máme si mapu. Sme to videli. A tu nemám kúpenú garáž, výborné. Ale momentálne ideme sem do servisu. A tam tu budeme meniť. Takže ideme. No, tak sme nestihli, budeme si musia počkať. Akorát nám nabiehla červená, tak si počkáme chvíľku. No, je noc, takže budeme jazdiť asi v noci, ale keď počítam, že chcem 800 km, takže prídeme zase voľakedy večer na cieľ. Takže uvidíme, čo nájdeme. Neradšej by som jazdil niečo, taký ťažký náklad. Alebo niečo také. Tak uvidíme, čo nám toto mesto ponúkne. Čo je nové? Nové, akorát včera do Ameriky nahodili nové, priamo do hry nahodili nový kamión Peterbilt V89 a veľmi sa nám teším, lebo to je ďalší kamión, ktorý je americká klasika. Som zvedavý, nie zvedavý, ja mám už, ale mám tam proste mám mod hodený, ktorý je na tom trošku lepšie ako daný kamión, čo dali do hry. Je tam viacej nastavovania, takže potom si to voľakedy v hre ukážeme. Teraz momentálne si zmeníme mód, tuto, teda nátier kamiónu a našiel som si tu typický Preman. Tento by som nechal pár dní, pár jazd a išli by sme s ním na veľký pár jazd proste. Máme potvrdiť. Áno. Dobre. Ako som hovoril, za každým, keď sme v servise, si musíme potvrdiť predné svetlá, lebo tam nám vyskakujú. Dobre. Chceme, ako to vyzerá zvonku. Ako vidno, že to nastriekané. Dobre. Ako to vypadá. Dobre. Ideme si nájsť tovar teraz. Čo nám ponúka toto mesto. Dobre. Slovinsko a čo tu máme? Hovoril som, že by som chcel na 800 km, zhruba. Takže tu máme veľké traktory, to je 550, 857, Sensin sortiment, Volkswagen, tam mám 881 a to by malo ísť Ženeva, Švajčiarsko. Ja to, že by to bolo na prevodovku. Alebo idem pozrieť sem ešte, čo tu máme. 777 a to je do Talianska. A máme prenášať Duffy, tu je 890. To sú YK. To ide do Nemecka. Veselo. Potom tu máme, to je už veľa, 1400.
by som povedal 880. Neviem, ja by som zobral asi potom 770, asi tieto kamióny potom. To je väčšia sranda. Zo Slovenska by sme išli do Talianska. Dobre, tak zoberieme toto. Kamióny. Pre naše kamióny je väčšia sranda. Dobre. Teraz štartujeme. Svetla. Dobre. Utočíme trošku. A ideme si pre náves. Koľko ho máme vzdialený vlastne? No bola keď 2 km, to nie veľa. Prakticky to je tam, kde sme boli. Sme zaniesli predchádzajúci tovar. Prakticky sa len vrátime tam do toho. Ty vole, šakal. Normálne tam bol pes. Som ešte nevidel v hre. Na niektorých miestach sú takéto zaujímavosti, že niekde to je a v jednej časti je treba pes, v druhej časti úplne nič. Darmo by ste to tam hľadali a vôbec sa tam nevidí. Dám toto. Dobre, už sme tu. Dobre. Tak si ideme vybrať tovar teda. Hovorili sme, že zoberieme toto do Talianska. Dobre, tak ho zoberieme. Dobre, naša Duffy. Koľko to tam máme. Dobre. Dobre, 5. Otočíme sa. Ešte neviem, kedy budem točiť Ameriku, ale dúfam, že čo najbližšie. Aby som vám potom ukázal aj môjho kráľa garáže, Peterbilda, upraveného špeciálne podľa mojich predstav. A je to predĺžená verzia. Vidíme si náves. Je to predĺžená verzia, takže je to ešte oveľaké 2 metry dlhšie. Pozrieme si to zvonku. Ja. Toto sú nové, Euro 6 je to. Nové Duffy. Dobre. Dobre. A, všade. Snehovka. Ja volám, čo nejde. Dobre, môžeme. My sa dostaneme z mesta, a keď budeme mimo mesta, tak už potom to môžeme rozbiehnúť na diaľnici. Teoreticky by sme sa mohli vyspať, lebo to je 1 hodina ešte len. Ale ja asi potiahnem celú noc, lebo nebudem chodiť spať. Nie je problém, tam si ďalko a niečo vidíme. To bude asi v kopcoch teraz. Pokým sa stále to dostaneme, chvíľu to potrvá. A je to zábavnejšie. Horšie je to, keď to je prudký kopec, že pred vami ide ešte nejaké auto, ktoré vás brzdí. Boh vie čo, no potom musíte vážne podraďovať a udržať to v fotáčkach tých správnych. Tak to dá niekedy zabrať. Jo. Tak chvíľko odpočujeme na diaľnicu. Ale vidím, že to tam ide zase z diaľnice dole, takže len chvíľku pôjdeme po diaľnici. Nevadí. Tieto cesty že vraj sú robené podľa GPS-ka, teda reálne.
Teoreticky by som aj v skutočnosti mal prejsť takto po týchto cestách, že by som sa nemal teoreticky stratiť, keby som išiel treba do Anglicka, aby som si to vedel takisto podľa tejto mapy nastaviť. Bolo by to zaujímavé si to prejsť aj v reále. Dobre, takže sme na diaľnici, že klasika, máme prázdne cesty teraz, tak sa to tam podiahnuť. Nočná jazda je taká kľudnejšia, je menej aut na ceste, tak dá sa normálne rýchlejšie jazdiť. Čiže v pohode. Cez deň je oveľa viacej aut, tam toho oveľa viacej predbiehať. Teda teoreticky kamióny by nemali predbiehať. Tie idú len čisto len v pravom pruhu. V Čechách som počul, že môžu predbiehať, takže tam normálne 130-ka pre kamióny. Tak mohli by aj u nás nahodiť. Uvidíme, bude. Blížime sa k hranici 60 000. Kolega prináša money, teraz momentálne my na ňom jazdíme. Sú čisto nové. Tiež kedy si kupoval čisto nový kamión, ale už máme pomaly 60 000 na ňom najazdu, ne? Už nedlho, vymeníme ho za Mercedes. Je to zaujímavé jazdiť zase na Mercedese. Akože Mercedes nemusím. Aspoň nie ten starší. Aspoň ten starší, ten nový Actros, čo je? Štvorka, ten sa mi celkom pozdáva. Celkom dobre vyzerá. Aj to ma trápi, že není tam toľko náhradných dielov, že si nemôžete ponastavovať nebáš slnečnú clonu, tam je len jedna základná a dosť. Tam by bolo lepšie, keby tam bolo viacej toho, možno časom pridajú do toho. Dobre, a už do Slovenska ideme do Talianska, prechádzame hranice. No a automaticky, keď už sme v Taliansku, máme mýto. To isté Taliansko, aj Francúzsko. Si počkám. Tam je najviac toho mýta. Ja aj v Poľsku, ale není až toľko. Tuto testujem, že ako mi to dokáže vyťahnuť. Jednu čiaru odtiaľto. Tam bolo 60, sme vyťahli. Tak to nejde tak zle. Niektoré kamióny nedokážu vyťahnuť až 60. Pritom už majú najväčšiu verziu motora. Napríklad, sa nemýlim, tak DAF ten má len 510 koní. Začalo nám pršať. 510 koní. Nejde to zle, ale keď ideme do kopcov a sme dobre naložení, tak tam je to cítiť, že kamión proste nevlázie. Že na rovinky stačí tých 420, 460, 480 koní do 500 koní. Ale potom, ak chcete jazdiť treba Švajčiarsko, tam kde sú samé kopce, tak tam je lepšie potom už výkonnejší motor.
kvôli tomu, aby vládal do kopcov ťahať. Ale potom je to oveľa zábavnejšie, potom nielen po rovinke jazdiť, ale aj v kopcoch. Potom tie ešte prudké záchruty, čo sú späťáky. Tie 180-ky, vracáky, čo sú pri prudkom kopci zaujímavé jazdenie. Ja nie, ale nič takome. Potlačíme to troška. A budeme čakať. Ako som hovoril, jazdím tak, že hlavne bacha na kamión a hlavne na tovar. Som prešiel. Uvidíme, no a jak sa bude jazdiť na tom novom Peterbilde. Ja, čo som si pozrel, vyzerá to celkom schopne. Máme za semi to, keď sa už dáme na kamióny tam, kde by sme v skutočnosti mali chodiť. Pôjdeme teraz pre zmenu tam. Máme 3 hodiny, za chvíľku nám začne svítať, závádzať slnko. Čo sa týka počasia, je to tu tak spravené, táto grafika, tak spravená grafika, že keď je východ slnka, alebo západ slnka, už je to pomaly tak reálne, že už poriadne nevidno niekedy, čo sa deje pred nami, keď nám svieti slnko do očí. Že je to fakt dobre spravené. Tie slnečné lúče a jak svieti slnko, jak zapadá, je to dobre spravené. A teraz momentálne prší, tak to bude zamračené, tak slnko nám nebudeme vidieť slnko. Možno časom, keď sa vyjasní, prestane pršať potom skôr. A čo sa týka jazdných vlastností v daždi, nie je tam bol ako veľký rozdiel. Občas troška šmíka viacej v zákrutách, ale v podstate veľký rozdiel medzi tým nie je. Za 557 km ešte. Máme červený, sme zase. A mám zmenu, možno. A tu vyzerá, že ideme cez mesto. Aj moc nemusím, lebo taký tam semafor zase. A toto je tiež zábava. Zaskáčeme troška, bum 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 bum. Zaskáčeme. Spomalovače. Nejaká sranda. Dôležité je, aby sa nestalo nič tovaru. A zatiaľ sme na nule, takže všetko je v poriadku.
dobre. Sa mi tu ľúbi, že tu postavia kadejaké budovy historické, že je občas aj na niečo sa pozerať, len čisto jazdenie tu je. Niektorí tvorcovia sa prekonávajú v tom. Tu odbočujeme. Je to pekné. No poďme chlapci, potlačím vás. Teoreticky mám dosť výkonný kamión, takže by som ich mohol potlačiť. Aby nebol až taký problém. A keď náhodou už ste v takej situácii, že potrebujete potlačiť auto pred vami alebo za vami a nechcete, aby sa niečo stalo, aby sa vám to zobralo body, treba pomaličky ho posúvať. V tom prípade už sa vám nič nepoškodí. Keď pôjdete rýchlo, tak vtedy sa môže stať akože havária a táto vám potom strháva body a máte poškodenia percenta, ale pokiaľ ide pomaly a jemne na neho, tak kľudne ho môžete posunúť, vtedy sa nič nestane. Ďalšia finta je, že keď nechcete, aby vás auta predbiehali, stačí, aby ste nahodili obidve smerovky naraz. Je strašné. Máme červenú, zase. Si zase počkáme. Proste vyhodíte obidve smerovky, je strašné. A potom ostatné auta spomalia a potom vás prestanú predbiehať. Takže potom si môžete ísť vlastným tempom a bez toho, že by vám ublížili a teda nabúrali do vás, alebo vás ako obmedzovali predbiehanie. Ale tak to zase troška rozbehneme. Ani som nepozeral, že kedy máme čas. Dokonca kedy máme čas príchodu. Nevadí, ale dá sa to tu pozrieť, kedy sme očakávaní v danej lokalite s tovarom. Trošku rozbehneme. Tankovať momentálne nepotrebujeme. Takže pozrieme sa, kedy sme očakávaní. Takže útorok 21:45. No, takže to je večer. Som si na to mapu. O 9. sme tam boli a nám to vychádza okolo 1, že by sme mali zase skôr ako vždycky. Dobre, teraz máme nastavené kilometre, ale môžeme si na počítači palubnom nastaviť spotrebu. Máme červenú zase. Ja mám také šťastie na červenú, že až nenormálne. Dobre, máme zelenú. Môžeme to zase rozbehnúť. Toto je to, že chvíľku to trvá, pokým kamión sa rozbehne. Predsa len to je 40 tón. Nie je ako 7 auto, že to rýchlo zastane, rýchlo sa rozbehne. Tak aj kvôli tomu možno, že u nás je 90, lebo sa náhodne niečo stane, tak je problém zase ubrzdiť kamión, ktorý je rozbehnutý. A v poslednej dobe, teda aspoň väčšinou v Poľsku, sú takí šoféri, že väčšinou to a niekde nabúrajú do jarku alebo sa vykotia.
najmä v Donovaloch, keď idú. Ale čo ma dosť mrzí, že dosť je aj takých šoférov, ktorí za volantom pijú. To by sa naozaj nemalo stávať. Ale zodpovednosť teda na 100%, bolo to chlasta za volantom. To by malo byť to posledné. By malo byť to posledné, čo by malo byť za volantom. Ale vidíte, čo sa deje v správach. Pijú a majú viacej než 1 promile a nič sa im nestane. Našťastie v tejto hre nie sú takí policajti, že by mi dali fúkať. Nie, že by som pil, ale bola by to sranda, že by bola normálna kontrola ešte aj tu. Teoreticky by sa to dalo spraviť, že by pri ceste boli policajti a takisto ako v Amerike, Truck Simulatory, bolo by, že odstaviť kamión pri diaľnici na odpočívadle kvôli kontrole. Teoreticky by sa to dalo spraviť. By dostal signál do kamiónu, že by musel ísť na odstavnú plochu a teoreticky tam by bola kontrola. Ale pochybujem, že takéto niečo budú uvažovať vývojári na tým. Takéto kontroly. Tu sú len rozhádzané radary. A tu je výhoda, keď bolo kto pozná, má nabiehané cesty, kde sú radary, takže už teoreticky vie, nemá spomaliť. Že tomu až taký problém nerobí. A takéto by boli akože policajti náhodné kontroly. By sa akože nedalo. Buď sú, alebo nie sú, to by bolo čisto náhodné. Ďalšia finta, čo ma napadla, že čo by mohlo byť v tejto hre vo Farmer Simulator, je taká funkcia, že po určitom čase sa zašpiní traktor alebo rôzne stroje a potom sa dá normálne poumývať. Tak ma napadlo, že prečo takáto podobná funkcia by nemohla byť aj tu. Po takých voľakých, čo je, povedzme, že 5000 km, 10 000 km, že by sa pomaličky kamión špinil, aj s návesom po prípade, a že by na čerpacích staniciach boli rovno aj umývárky. Každý by si mohol zaplatiť za umýtie komplet kamiónu, že bolo by to akože zaujímavé jazdiť takto. Bola celkom fajn funkcia to. Lebo takto človek nabieha veľa kilometrov a má skoro jak nový kamión, čistý. Ma napadlo, že prečo by nemohla byť takáto funkcia použitá ešte aj v tejto hre. Bolo zaujímavé. A tiež by to mohlo byť tak nastavené, že buď si to dá, že áno, chcem tú funkciu, alebo nie, nedám si, zapnem si, vypnem si funkciu. Tu je na tomto, na tejto hre zaujímavé, že tu sa dá všetko ponastavovať, pozapínať, povypínať, čo sa vám páči, čo nie, aké funkcie chcete. Napríklad ja mám zapnuté ešte aj reálne vzduchové brzdy. A je to zaujímavé, lebo keď veľa brzdíte, tak sa vám minie vzduch v systéme. A keď štartujete, tak vás to ďalej nepustí, pokiaľ nemáte natlačený vzduch v kamióne. Takže najprv musíte natlačiť vzduch, aby ste sa mohli posunúť ďalej. Dosť reálne teda. Tu máme takú fajnovú
cestu, jak v Taliansku. Potom ma napadlo také, že dosť je tu tých skínov, rôznych krajín, všetkého možného. Tak ma napadlo, že keď už budeme mať ten nový Mercedes, že by sme mohli dávať skíny krajín, do ktorých pôjdeme. Čiže treba, keď pôjdeme do Švajčiarska, do Nemecka, hodili by sme si nemecký skín s nemeckými vlajkami. Aspoň by sme si ukázali, jak to vypadá na kamióne a jak to predstavíme si všetky, jak vypadajú na kamióne. Takže takto postupne povymeniame všetky skíny kamiónov na kamióne. Prakticky si ukážeme, ako to vypadá. Keď už ich mám, tak nech ich aspoň trošku využijem. Takže hovorím, že by som s tým začal na Mercedese. A veľmi pekný skin je, čo sa mi páči, do Francúzska. Keď pôjdeme, tam je taká Eiffelovka, malomodré nastriekanie a Eiffelovka s francúzskou vlajkou. To vyzerá celkom dobre. Ale je tam viacej takých skinov. Švédska je klasika. Chalani fotia najčastejšie Švédsko, čo som pozeral fotky. No a Škandinávia teda je naozaj prepracovaná, tam sa dobre jazdí, je to tam dosť zaujímavé. Hlavne v Norsku, tam je dosť veľa mostov a tunelov. Ja myslím, že tam je aj kruhový akože tunely. Krásy môžeme obehnúť tam, aby ste videli, ako to vypadá. Kruhový objazd v tuneli, to hľada môže byť len tam. Ale je to pekne zase vysvietené, takže nie je problém, že tam nebude vidno. Ale je to dosť zaujímavé. Cesty vlastne postavili pod mestom, takže teoreticky kamióny teda môžu behať a teoreticky sa nedostanú ani do mesta kamióny. Takže je to podľa mňa lepšie riešenie, ako je u nás. Že kamióny behajú cez mesto, aby sa teoreticky spravili tunely, čisto cesty, diaľnice na kamióny, ktoré by jazdili popod mestom a nie cez mesto. Ono, že by sa tým vlastne uvoľnili cesty v meste a bola plynulejšia premávka. Bolo by to zaujímavé ako nápad. Len asi je to dosť nákladné potom. Stíhačka, tu by len jedna. No všetci. Dobre. Je to naozaj všetko možné zaujímavé, čo tu je tam. Budeme mať zase mýto. Ja už 8 hodín, takže už svetla nepotrebujeme, nechám sa základ svietiť. Ideme do svojho kruhu na kamióny. Dobre, nič nejde, môžeme ísť. Môžeme sa pomalinky rozbehnúť. Pôjdeme na otočku hore. Pôjdeme hore na most. Tak to popadá. Ja väčšinou, pokiaľ nemám auto pred sebou, vtedy to rozbehnem troška, tých 60 a nechám sa na neutrále vytiahnuť hore. A mi akorát vyjde, že vyjdem hore
A teraz máme auto pred sebou, sme mali tak nejdem to tlačiť, lebo väčšinou sa stáva, že ho dobehnem potom a musím brzdiť. Takže netreba to síliť, pokiaľ je tam auto, ale pokiaľ nemám auto, nechám to rozbehnúť, vytlačím spojku a nechám sa voľnobehom vlastnou silou vytlačiť. Jak to ide do kopca, tak pomaličky to spomaluje, takže ešte je ušetrím na palive. Ďalšie mi to bože. To je typické Taliansko. Taliansko, Francúzsko, tam je strašne veľa mín. Jedna za druhým. Mohli dať radšej satelitom a nejak inak to rieši ako takto. Prejdete, odpípne vám to a môžete ísť ďalej. Bez toho, že by ste zastavili. Myslím, že v Amerike je to tak robené. Tam je tiež niečo podobné. Myslím, že v Kalifornii to nevadí, alebo jak to je? Tak. Tam je volakde som to videl. Je tiež takto, nie to. Ale dve rampy sú, čo sa platia, a dve rampy. Jedna rampa, čo sa neplatí. Dá sa cez ňu prejsť, ale vám to odpípne bez toho, že by ste zastavili. A normálne vám odpípne a môžete pokračovať ďalej bez toho, že by ste museli stáť. Tak to je podľa mňa lepšie riešenie, ako takto, že za každým zastavíte na mýte. Potom zase sa rozbiehať. Ani nic mi odlučiť. Trošku podradím. Trošku nepozeral.